Tatran Prešov v štvrtom kole privítal na domácej trave hráčov z Bardejova. Hráči v zeleno-bielých dresoch sa po celý zápas snažili prelomiť dobre hrajúci obrany val hostí. Strelám však chýbala razancia a presnosť. Prešov mal viac hry a tlačil sa do 16 hostí. Agilný Morák sa ocitol na zemi, no píšťalka rozhodcu Kozáka ostala zatiaľ nemá. Pred necelými 1400 divákmi sa osmelili aj hráči Partizana Bardejov, no strela Dragana Andriča skončila mimo brány a brankár domácich Talian nemusel zasahovať. Tatran sa konečne dočkal v 86. minúte, keď pokutovom území fauloval Lukáš za potoka rýchleho Dvoráha. Hráči Bardejova protestovali, no hlavný rozhodca bol neoblomný. Loptu si na bielý bod postavil Poliaček a s prehľadom poslal loptu do opačnej strany, ako sa hodil hostujúci brankár. Hostia frustrovaní z neudržania čistého konta si vybijali zlosť na hráčovi Tatrana, ktorý zariadil penaltu. Tréner Tatrana Jozef Kostelník radšej výborne hrajúceho hráča stiahol z ihriska. Prešovčania získali tretie víťazstvo na svojej pôde, keď zdolali Bardejovčanov tesne 1-0. V tabulke sa posunuli na druhú priečku Zasenec, ktorý má o bod viac. V najbližšom kole cestuje Prešov do Michaloviec.